Venčeky, veterníčky, banániky alebo krémové rezy ako z cukrárne, poľahky a hlavne s istotou výsledku vytvoríme s venčekmi Dr. Edgar. Na prípravu potrebujeme 125 g rastlinného tuku na pečenie, 250 ml vody, jedno balenie venčekov Dr. Edgar a 3 vajcia. Na krém 650 ml mlieka, 150 g masla a 60 g práškového cukru. Ďalej budeme potrebovať 2 menšie hrnce, elektrický ručný šľahač, cukrárske vrecko s hviezdicovou násadkou, metličku, varešku, stierku, plech na pečenie a sitko. Na prípravu cesta privedieme vodu s tukom do varu. Do vriacej zmesi vsypeme za stáleho miešania obsah vrecka na cesto z balenia venčekov a miešame, kým cesto nie je hladké a takzvané sa neodlepuje od hrnca. Odstavíme zo sporáka a necháme vychladnúť. Do vychladnutého cesta pridáme 3 celé vajcia a všetko šľaháme elektrickým ručným šľahačom asi 3 minúty, najskôr na najnižšom a potom na najvyššom stupni do hladka. Tým máme cesto pripravené na striekanie na plech. Pomocou cukrárskeho vrecka na plech striekame venčeky alebo iné tvary, napríklad banániky, veterníky, alebo môžeme cesto rozotrieť na 2 plechy a pripraviť si tak pláty na rezy. Pre dosiahnutie dokonalého tvaru kolieska si môžeme pomôcť obtlačkom okrúhlej formičky v múke. V prípade odpaľovaného cesta nie je nutné plech mastiť tukom, stačí ho vypláchnuť studenou vodou. Pečieme v predhriatej rúre. Pri pečení vždy rešpektujeme skúsenosti s vlastnou rúrou, ktorú je dôležité počas prvých 15 minút neotvárať, aby venčeky nespadli. Na prípravu krému rozmiešame obsah vrecka na krém z balenia venčekov v 250 ml mlieka. Zvyšné mlieko dáme variť. Mlieko s práškom vlejeme do vriaceho mlieka a za stáleho miešania varíme asi 2 minúty. Po uvarení necháme krém vychladnúť. Maslo s cukrom vyšľaháme elektrickým ručným šľahačom na najvyššom stupni do peny a zašľaháme do nej vychladnutý krém. Len čo sú venčeky alebo veterníky upečené a vychladnuté, pozdĺžne ich rozkrojíme. Na spodné diely venčekov alebo veterníkov nanesieme pomocou cukrárskeho vrecka pripravený krém a priklopíme vrchnými dielmi. V prípade rezov rozotrieme krém na jeden plát a priložíme druhý plát. Venčeky aj rezy môžeme vylepšiť šľahačkou, ktorú nanesieme na krém. Banániky môžeme poliať rozpustenou polevou. Necháme 2 hodiny stuhnúť v chladničke. Pred servírovaním posypeme práškovým cukrom.